Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Face the Tree slovensky. Vytvárame si tú prvú vlastnú hru, nasleduje 9. kapitola. Našej hre chýbajú ešte dve veci. Zloduch, no zloduch, bude to bomba, ktorému sa treba vyhýbať, pretože môže našu postavu zabiť a skoré za pozbierané hviezdy. To nám ešte chýba. Najskôr sa budeme venovať druhej úlohe. Využijeme textový herný objekt, vytvoríme dve nové premenné, do jednej budeme ukladať aktuálne skóre, tu mi chýba na. Do jednej budeme ukladať aktuálne skóre. A druhú použijeme na uloženie textového herného objektu. Aktuálne skóre začíname od nuly a tu do tejto premennej si uložíme herný objekt, textový herný objekt. Obe premenné vytvoríme vo funkcii vytvor. 16x16 je pozícia pre zobrazenie textu. Toto je defaultný reťazec, ktorý sa zobrazí a objekt, ktorý nasleduje, obsahuje nastavenie veľkosti fontu a jeho farbu. Neužili sme, aký font chceme použiť, a tak Phaser použije defaultný font, ktorým je Courier. Skúsime, či sa dá zmeniť tá farba aj pomocou reťazca. Musíme nájsť, kde je ten text tu. A skúsime použiť moju obľúbenú žltú farbu. Tam dám reťazec Goldenrod. A ideme sa na to pozrieť. 16x16. Takže na rozdiel od obrázku, ktorý sa defaultne ukladá na tú pozíciu svojím stredom pri textovom objekte, to 16x16 určuje, kde ten text začína. Takže ľavý okraj to určuje. Možno, že ľavý horný roh. Môžeme to vyskúšať, keď to zmeníme na 0,0, či to bude úplne v ľavom hornom rohu. Vyzerá, že to tak je. Tá 0 nám zapričinila, že to vyzerá byť trocha nižšie, ale to textové pole je pravdepodobne od 0,0. Môžeme to si overiť ešte viacej, tu nulu dám preč, uložím to a idem sa na to ešte raz pozrieť. No a nevyzerá, že by sa to nejako posunulo viacej. Necháme tam tú nulu a ideme čítať ďalej. Ďalej potrebujeme upraviť funkciu zober hviezdu tak, že postava, keď zoberie tú hviezdu, skore sa zvýši a text sa aktualizuje. Takže do premene skore sa dá to, čo tam bolo, plus 10, to je táto skratka. A nastavíme text na ten reťazec, čo tam bol, a hodnotu tej premene tam dáme. Za každú hviezdu teda pridávame 10 bodov a text, skore text sa aktualizuje tak, aby zobrazil nové celkové skore. Ak si spustíš čas 9, uvidíš padať hviezdy a naraz skore po ich zbere. Tak pozrieme sa ešte na to. Tak skúsime nejakú hviezdu zobrať. Klikneme do obrazovky a vidíme, že to skore naozaj pribúda po desiatke. Áno, podarilo sa mi geniálne vyskočiť 4 hviezdy. Takže skore 40. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.